Čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Ja neviem, či Jakub začal natáčať. Už si začal natáčať? Áno. Dobre, tak chcem vám vysvetliť, že toto bude video so zombíkmi. Hráme na mape Green Run. Je to tá mapa, kde idete autobusy. Jak môžete vidieť, vyzeral to takto v minulosti a teraz tam sú sami zombíci, ktorí sa tam spawnujú, možno to niektorí budete aj poznať a vrátime sa k vám, keď sa tá hra začne, dobre? Čaute. Tak ja to pauznem, dúfam, že aj Jakub to pauzne. Áno, dobre. Čaute. A jedna. Čaute. Sme späť. My to budeme pauzovať v nejakej minúte vždycky. Čak ja neviem, zombíci sa tu zatiaľ neukazujú, tu je prvý. No. A ešte to, že... Ešte tak, že my... To strašne laguje, Jakub. No, my ešte nemáme zakúpený program na natáčanie, tak videa môžeme robiť maximálne tak 10 minútové, takže toto bude mať ešte part 2 a tak dúfam, že budete odoberať, že napíšete, že čo sa vám páči, nepáči. Dobre, už je prestávka, tak tu zase to tu strihneme a vrátime sa k vám. Keď otvoríme dvere. Čaute. Čaute. Dobre. Takže čaute, sme tu späť. Otvoril som sme späť. Otvoril som dvere. Teraz Jakub otvoril dvere, lebo ja som už nemal náboje, musel som si zakúpiť túto M14. A teraz musím zarobiť dostatok peniazí. Tak. A potom, ak budete cítiť menšie lagy z mojej strany, tak sa nehnevajte, ja nemôžem za to, že rodičia kúpili tak úplne pri hore tú Wi-Fi. Také lagy, to sa nedá. Čiže ja to nestíham vôbec, jak mi to laguje. Ale jemu to nelaguje, on to len nevyhrá, ale ne. On si srandu. Strašne to laguje, pomoc. A my chceme, aby aspoň do Vianoc bolo na kanáli aspoň 20 videí. Dúfam, že sa nám to podarí. 15. Potom ja budem robiť unboxing z PS4 a ešte si budem kupovať My a ešte si budem kupovať sluchatka Razer Kraken Pro, tak aj z toho možno natočím, neviem ešte. Ja budem aj bluetoothky, podľa mňa Razer Kraken sú dobré, ale ja potrebujem bluetoothy, lebo teraz tieto, čo mám, tak tie sa strašne nie, že zasekajú sa mi o stoličku, taký tenký kábel. Jak si už mohol dať toľko veľa? A tým hodím do skríše. Ja to nestiahnu, to sa preseká. Tá zem sa pohybuje. Čo je to tak seká? Tá zem sa pohybuje. Kde si? Si tam? Dobre. Tá zem sa pohybuje. Do prčic. No ja som zabudol... Tá zem sa pohybuje. Ja som zabudol zapať stopky, pardon. Takže sa nehnevajte, keď toto... Teď máme pauzu a uvidíme sa o chvíľku. Dobre, to pauzni tiež, lebo ty keď sa vykecáš, tak dlho to trvá, dobre? Dobre, to čaute. 3, 2, 1. Čaute. V pomalej chvíli mňa raz zabili, takže Jakub musel oživiť. Boli posratým lagom. No tak...
Počkám, že ich sami vidíte. Ja viem, prečo to tebe nelaguje, lebo ty si urobil server a ideme podľa tvojej Wi-Fi a kebyže alebo podľa tvojho internetu, keby ideme podľa môjho, tak mi to nelaguje. A ešte takto. Chcem dostať ku tomu, že po Vianociach budú s nami natáčať aj dvaja kamaráti, to už sme hovorili. To už raz spada táto téma, tak neviem, že... Double points! Tak Matúš a Rado a tí s nami budú natáčať ešte týchto zombíkov. Najlepšie bolo, kebyže nás strašne veľa. Ne, to by nebolo dobré. Tak pokiaľ poznáte Varas Gaming, HTO Dealers a tak, keď poznáte, tak my by sme chceli byť aspoň, tak ja by som chcela, aby sme boli aspoň tak kankos, aspoň nešiestí. Zase ma zabili. Ja viem. Tak ja to tu posledný raz znova sa uvidíme o chvíľku. Čaute, Jakub. No a ja som. A čaute. Kúpili sme si zbrane. Bola prestávka. Ja som si kúpil akurát tak A ja som v zombíkoch lepšie ako Martin. Asi podľa mňa, neviem. Iba v zombíkoch. Aj podľa mňa. Prosím ťa, náboje. Mám náboje. Čo? 96 na 12. A je dobré. Ideš preto? No sa neviem, že ak to robí viac killuje, čo vidíte možno, že ak mi to strašne laguje. Nikad mi to neviem. Ja idem na zbraň. Tak ja, ak Oh nepísam, yeah! sa to tu pauznem a uvidíme sa, keď budeme tú novú zbraň. A obidva sme dostali obidva sme dostali úplne tú istú zbraň. A to je vesmírna zbraň. A nazýva to je vesmírna zbraň, tá sa nazýva Ray Gun. A je to najlepšia zbraň, čo tu je. Zabíja na prvú ranu. A tak. Táto zbraň strašne kope, takže... Počkaj, idem pre to kladivko. To potom, neviem, že či viete, neviem, či chcete, aby som vám to vysvetľoval. Tie veci, čo zbierame, tak... To sú... To, keď zoberieme, to vypadáva zo zombíkov a... Keď to zoberieme, tak napríklad... Ja neviem, sa nám dobijú... toto... náboje, alebo zomrú všetci... Náboje... Alebo zomrú všetci zombíci a tak. Zombíci, alebo ich dáme na jednu ránu. No tak. Ja to tu asi zase pauznem, toto není moc zažívne. Ak sa ujdeme za chvíľu, keď tu bude viacej zombíkov. Čaute. Čaute. Takže čaute. Je tu ďalšie ja kolo. Ja som to tiež späť, len som to troška neskôr pustil. Ja prebíjam potom. Ja som dostal sniperku. Žena, čakaj.